Dobrý deň, za mikrofónom je Slademan zo skupiny Slippers. Máme tu dnešné zhrnutie trhu, čo sa stalo minulý týždeň, čo očakávame, ako sa chováme, tak poďme na to. Indexy SPX vidieť, že jednoducho sme dostali tento downtrend, testujeme túto supportnú úroveň celého tohto impulzu. Už sme skoro na spodku, to je vlastne, keby som vyviedol čiaru odtiaľto, od začiatku tohto impulzu niekde odtiaľto, niekde sa z tohoto low, tak dneska sme ju v premarkete už hitli, to je toto miesto. Vyzerá to tak, že to odmietnutie je pomerne silné. Vidíme to, ukazovali sme si to minule, že táto časť nie je úplne dobrá, ten demand je pomerne slabý. Sekundičku, ja to otvorím takto. To je vlastne toto miesto. My sme ho dostávali niekde v týchto úrovniach. Hej. Tu bol pokus, dostali sme sa do tejto rezistencie, odtiaľ bolo silné odmietnutie. Takže vidíme ten downtrend, ktorý tu je. Myslím si, že nakoľko sme testovali spodok tohto nejakého kanála alebo tejto úrovne a neboli sme schopní sa dostať nad a dostali sme takéto odmietnutie, tak môžeme si kresliť už pomaly nejaký takýto scenár, kanál, ktorý by teoreticky mohol robiť nejakú takúto price action. Pre nás, alebo pre mňa zaujímavé zóny sú tieto niekde okolo 6200, čo samozrejme teraz nevieme. Druhá vec, ale čo treba povedať, je, že dostávame sa do oversold zóny minimálne na daily a stále sa to chová ako nejaký test. Test týchto úrovní. Väčšinou v teórii sa hovorí, že ten tretí test býva najhlbší, čo je ako v poriadku. Zároveň to býva pre retailistov ako docela pekná príležitosť, ako by sme sa mohli dostať hore. Na druhej strane, vzhľadom k politickej situácii, to, čo sa deje v Iráne, nevyzerá to nejak extra bullish. Ja by som do toho skutočne nehádzal nejaké množstvo peňazí a fakt asi to najlepšie, čo je momentálne čakať. Ja sa pozriem ešte na EMU. No, EMA 200, ten klzavý priemer niekde v strede toho kanála. Dostali sme, tu bol nejaký support, ale v ten piatok to bolo pomerne silné, aj keď sa to snažili vybrať, ale ten close bol pod. Vidíme v dnešnom premarkete, že už je tu nejaký gap, ktorý by teoreticky mohol byť vyplnený, ale uvidíme, čo v týchto zónach, ale toto už začína byť docela silná rezistencia. V každom prípade uvidíme, čo sa bude diať niekde v týchto oblastiach, akú silu to naberie. Z pohľadu nejakého pozícovania je určite vhodné čakať, nerobiť nejaké extra silné a veľké nákupy. Možno na niečo, čo sledujete dlho a máte na watchliste a máte podporené fundamentom, tak samozrejme nie je to deep. Takže dá sa to kúpiť, ale určite by som nealokoval momentálne nejaké veľké peniaze. Nemá zmysel, potrebujeme vidieť aspoň nejakú chuť. OK. Tak, toto máme k indexu, čo tu máme ďalej, tu máme Nasdaq, tu máme vlastne náš setup z minulého týždňa. Ako som hovoril, dostali sme tento pullback, ja osobne som otvoril nejakú pozíciu, v každom prípade budem to sledovať, stopku už mám niekde tu, teoreticky by som ju mohol zdvihnúť niekde až sem, už to nechcem vidieť pod týmto low. A ten vrch, ten môj target je niekde tu, takže možno uvidíme dneska, zajtra, čo sa bude diať na trhoch, tá volatilita bude pomerne veľká, asi, uvidíme. V každom prípade ten setup sa docela podaril, máme tu všetko, čo sme chceli vidieť. Pozrite sa na toto je docela pekné, takýto silný spike, volume spike. Pozrite sa, čo nasledovalo, hej. Ten dump nebol nejaký extra silný,
Naopak, ten demand sa tu objavil, tu máme demand wick a držíme sa niekde nad touto úrovňou, čo je ako pomerne bullish. Mohli by sme si to vlastne vyviezť aj z tohto, to je možno ten dôležitejší level, čo sa jednoducho deje tu. Hej. Momentálne to testujeme, uvidíme, čo budú robiť trhy. Na druhej strane toto je séria nejakých higher highs, to znamená, robíme niečo, robíme túto štruktúru, teoreticky by sme sa mohli pozrieť na tie vyššie ceny. Hej. Uvidíme, treba byť opatrný, v každom prípade tento setup sa zatiaľ darí. Mám tu ešte jeden, toto je ten RRC, tu sme dostali, ja som to nechytil, nebol schopný som to chytiť. Uvidíme, čo sa bude diať dneska. Neviem, aký mám názor úplne na túto situáciu. A to je toto je vlastne nejaký nedostatočný demand. Tu bol nejaký spike, ale je to vrch toho kanála, ktorý tu máme, tento dlhodobý, a to sa chová ako rezistencia. Ja by som chcel vidieť ešte nejaké zanorenie a možno ešte nejaký test minimálne tohto gapu, keď ten gap ako technicky je bullish. V každom prípade rád by som to tu ešte videl a niekde možno v týchto úrovniach by som mohol hľadať nejaký svoj setup, možno až niekde túto nižšie. Toto je pomerne silné, tu bude určite kopec predávajúcich, vidíme, že ten close bol úplne na spodku, ten demand tu vôbec nestúpil, nemáme tu žiadny tail ako napríklad v tomto mieste, takže dával by som pozor. V každom prípade niekde v týchto oblastiach by som mohol skúsiť nejaký test tohto pohybu. On už tu bol, takže možno test tohto wiku a tu by som chcel vidieť, aby vstúpil demand nejakou silnejšou sviečkou. Okay. Veľmi podobný setup bol ale aj na tomto asete. Ja neviem, či som to neukazoval len v skupine. To bolo toto AR-ko, to sa mi moc páči, tu bola nejaká dlhodobá akumulácia. Toto je moc pekné nad týmto zavretím. Nad zavretím vlastne, to vymažem. Nad zavretím tohto UTčka, toho uptrustu sme dostali tento pohyb a to sa volá backup alebo test celého tohto pohybu. Toto sa mi páči moc, keď to zoberiete, že toto bol nejaký impuls, tu bola nejaká vyčerpanosť, dostali sme test, tak sme stále v nejakom, dajme tomu prvej tretine a odtiaľ sme dostali krásne tento push up. Hej. Tuto to vyzerá, že demand sa pýtal supplyu, že OK, tak sa ukáž a ukázal sa v nejakej tejto sile. To znamená, toto je tzv. No supply bar. To je takisto nejaké druhé entry niekde v tomto pullbacku. Dostávame sa do našej hlavnej rezistencie. Ja si stále myslím, že pokiaľ sa dostaneme sem na toto, tak odtiaľ to by mohol prísť pekný push-up. Preto ten setup som ukazoval, je to taký breakoutový setup, vravím, tie podmienky toho trhu nie sú úplne najlepšie, ale keď sa pozrieme napríklad, ako si tento asset vedie voči SPX, tak toto chceme vidieť, celý tento pohyb hore bol healthy, alebo tzv. Zdravý, poráža tento asset index. Oni samozrejme všetky tieto asety, čo sa týka nejakej energie a energy sektoru, tak sú samozrejme momentálne v kurze. Treba dávať pozor, je to pomerne možno neskorý vstup, ten ideálny vstup bol až niekde tu dole, ale ja som ho nemal na radare, takže teraz hrám čisto ten breakout. Uvidíme, čo sa bude diať. To nevieme. Takže toto bolo k nejakému setupu. Ešte tu mám potom ten náš son. Tento setup už sledujeme dlho. Ja stále vyčkávam, stále si myslím, že ešte by som to chcel vidieť trošku nižšie a aj vzhľadom k tomu, kde sa nachádza trh a v akých sme situácii, tak
niekde v týchto miestach, ale uvidíme. Zatiaľ tu nie som nejaký úplne extra rozhodnutý. Musíme počkať. Toto je docela pekné. Tu je kopec demandu. Tu sú určite nakupujúci. My testujeme tento level, testujeme celý tento breakout. Takže sme v našich supportných úrovniach. Vidíte, že aj toto boli miesta, ktoré predtým sa chovali. Pardon, ja to hrozne kreslím. Ale chovali sa ako nejaká veľmi dôležitá zóna. My sme dostali ten break, to znamená, predtým, jak sa to chovalo rezistencia, tak toto je teraz momentálne náš prvý test. Hej. Tuto to bolo vlastne veľmi podobné, ešte sa k tomu vrátim, tu máme nejaký raz, dva, tri a tu je ten fail out. No. To je podobné, ako som ukazoval na, neviem, kde to bolo, ja tu no, raz, dva, tri a uvidíme, či náhodou nebudeme mať ten fail out, alebo odtiaľto by sme sa mohli proste odraziť. Jo. OK, takže to je toto. A ešte mám tu poslednú vec, ako sa chová naše portfólio. Pardon, tak to prepáčte, toto nie je úplne aktuálne, takže to nie, toto není ončo. Dáme to tu aktuálne, nech nezavádzam. A to je táto situácia. Toto je momentálne naše portfólio z piatku 23. Vidíte, že aj naše portfólio dostáva samozrejme hit ako všetko, ale stále sme nad americkým indexom, pomerne ho porážame skoro o 6%. Svetový index o nejaké 2,2%, takže je úplne normálne, že keď trhy padajú, tak samozrejme aj naše portfólio padá, ale stále si udržujeme nejakú úroveň a porážame index, to znamená z dlhodobého hľadiska to je presne situácia, v ktorej chceme byť. Osobne, čo sa týka hlavne tých defenzívnych portfólií, to znamená jednotky a dvojky, tak tam je to také nejaké pravidelné DCAčko. Ja väčšinou vstupujem do trhu na začiatku kvartálu, ale vzhľadom k tomu, čo robia tie trhy, tak uvažujem, že možno začnem trošku skôr, že možno ešte tento týždeň niečo nakúpim. Ale smerujem to vlastne k 1. aprílu, ako k začiatku Q2, tak ako vždycky. OK, takže toľko odo mňa. Ešte treba povedať poznámku. Prestaňte nahrávať alebo sledovať toto video a pozrite si toto. Treba povedať, že všetky tieto informácie sú primárne určené kvôli študijným výsledkom. My nie sme žiadna poradenská investičná skupina. Ale keď vás tieto veci zaujímajú, tak pod popiskom videa nájdete odkaz na náš Discord, kde sa rozoberáme, kde tieto veci rozoberáme, ideme viac do detailu, prípadne je tam nejaký e-mail na nás, keby ste sa o tomto chceli pobaviť, tak neváhajte nás kontaktovať. OK, toľko odo mňa a prajem pekný deň.